Ďakujeme, že ste tu stále s nami, ak tu ste stále s nami. A ďalší príde rečniť Marko Funďo. Ja ho tak volám, lebo tak ho mám na Facebooku. A Marko minule hovoril o tom, že... Marek minule hovoril o tom, ako keď chodí domov v jemne podnapitom stave, tak na ňo číha vždy manka a dopadá to väčšinou veľmi zle. A tvrdí, že teda premostí od tohto ďalej, tak som zvedavá, že čo ešte môže pokračovať ďalej. Marek, poď nám o tom povedať. Čaute. Takže naposledy sa mi mamina konečne priznala, ako vždy príde na to, že som opitý. Tá mrška si ma vždy obzerá, keď prídem domov, pretože ja mám taký rituál, že keď prídem, tak sa potrebujem napiť, lebo keď si dáš 6 pív a 6 borovičiek, tak po ceste domov vysmedneš. Tak ma číha, že ako si nalievam tú vodu a ona podľa toho vie, že či som triezvy alebo opitý. Lebo keď som triezvy, tak vraj proste si otvorím nejakú fľašu, naliem si vodu, alebo si ju proste pustím z vodovodu a napijem sa. Keď som nadrbaný, tak keď si nalievam z fľaše, tak držím aj pohár aj vodu, lebo mi to beží po celej kuchynskej linke. Ak tam fľaša nie je a naberám si to z vodovodu, tak sa držím toho kohútika, aby som nespadol. Takže podľa toho to vie, teraz sa mi s tým priznala, tak som s ňou chcel vypiecť. Začal som si nosiť vodu ku posteli, že idem hneď po schodoch, tam sa napijem a nezistíš to, moja zlatá. Tu sa mi stala ďalšia storka s tým, že nebol najlepší nápad vypiť liter vody na ex a ísť si lahnúť, pretože nejakým nedopatrením som sa vyšťal do šuflíka. Ono by to bolo v pohode, ale v tom šuflíku boli knihy na bakalárku. Keď som ich došiel vrátiť, knihovnička: mladý pán, čo sa s nimi stalo? A ja, že no ošťal som ich. Ona sa tam smeje a ja si hovorím: moja zlatá, ty sa ale nesmie. A to som ja akože nepovedal, ale iba som si tak myslel, že moja zlatá, ty sa nesmie, radšej si umý ruky, lebo nenadarmo som ti ich donesol v igelitke. Ale o tom nechcem dnes hovoriť. To tak som chcel pripomenúť. Dnes by som chcel hovoriť o tom, ako som sa tu dostal, keďže nie som z Nitry, ani tu neštudujem. Dostal ma tu samozrejme alkohol, lebo ako sa hovorí, vranak vrane sa dá, alkoholik alkoholika si hľadá. Tu máme živý príklad, tieto dve krásavice, Miša s Osisou. No a bol to vlastne taký normálny, obyčajný deň, teda ráno. Ja tomu hovorím, že ráno, bolo 14:30, keď som sa zobudil. Zvoní mi mobil, tam Miška, že počúvaj Marek, že cez leto mám voľný byt, nechceš ísť ku mne na leto, môžeš tu bývať a našiel som ti robotu, že budeš robiť v bare. A ja, že fúha, že akože zatiaľ nemám nič, tak môže byť ten bar, že a o aký bar ide? A ona, že no o rokový bar. A ja hovorím, že Miša, tebe jebe? Ja som do 15 počula Natáliu Oreiro, čo ja tam budem robiť v rokovom bare. A on že nie, že neboj sa, to je v pohode, že ty budeš iba nalievať, zbierať poháre, že tam neobsluhuješ ani nič. Si hovorím, fajn, tak to skúsim. Fúha, ľudia. Prvý deň v tomto bare, vyškolený hotelovkár, si myslím, tak nejak zapôsobím. On si, príjemný, dobrý deň, nech sa páči, čo vám ponúknem z nášho repertoáru? A typek na mňa, čo tu šaškuješ, ty koko, daj mi pivo. A ja, že aha, tak toto teda asi nepôjde. To bolo ešte celkom v pohode, nejako som to rozdýchal, druhý deň bol oveľa horší. Myslel som, že utečiem z toho baru. Akože nesúdim ľudí podľa výzoru oblečenia alebo takto. Došiel tam týpek, nazvem to hipster. Na Páľa Haberu si robil lietadielko. Si hovorím, že pohode, každý má iný druh zábavy a tak. No ale čo bol kameň úrazu, prišli tam dvaja typci, holohlaví. Vyzerali jak dvojičky. Lepšie mali naleštené hlavy, jak ja poháre. To bolo jak z reklamy na Pronto. V odraze som sa aj videl, že som strapatý, tak hneď som sa prehrabol.
A týpek, neviem, možno oni dobehli z improligy alebo čo, lebo týpek, že dvojičky, tak týpek s lietadielkom omylom do nich nejako nabúral. Lenže ono to tam kurva fakt vyzeralo, jak po tom páde dvojčiek. Lietali tam ľudia, stoly, no týpek samozrejme prvý. Ja takto vypleskaný, že čo sa tu deje, ja to som, ja úplne v hlave tá Natalia Oreiro. Týpci sa tam mlátia, tu krv, tu neviem čo, kolega príde za mnou, Maro, my tam musíme skočiť, my ich musíme rozdeliť, že ja mám ísť skákať medzi takéto hory, však som drotík, takýto tenučky, ja tam nejdem skákať medzi takýchto ľudí. A on, že neboj sa, ty si pre nich boh, lebo ty im nalievaš, oni sa ťa ani nedotknú. A on, že pozri kámo, som tu druhý deň, mám 2 € na hodinu, tu je skrinka na čipsy, vyjebem tie čipsy vonku, tam sa zavrem a vy si to tu kľudne rozjebte. Smial sa aj majiteľ, keď som na druhý deň pozeral na kamerové záznamy a ja vyplieskaný, že čo sa tu kurva deje. No ale kadejaké zážitky sa tam ešte udiali, akože všetci tu hovoríme o tej robote nejako, neviem prečo, náhoda, asi ne. No a potom ženy sa smejú, ale boli tam aj ženské excesy. Napríklad taká holka sa mi prihovorila pri bare, že ma pozná a ja, že hej, ja ťa tiež poznám z videnia z východu, nebudem radšej hovoriť ani odkiaľ, aby sa to k nej nedostalo. A kolegyne, že odkiaľ pozerala, že kamoška, že tá, a no už nebudem hovoriť ďalej teda. A hovorím, že ešte je taká pekná ako popoluška. A ona, že taká kočka. A o chvíľočku pozerám, nejaký týpek, prvý, ktorého tam zdrapila, jej tam robí kundoskopiu zo spodu. Hovorím, že kurva, asi som si pomýlil rozprávku, to je palculienka. A potom ešte také 2 staré ženské, čiže citronády sme tam robili, no citronády, že som vyžmykal citrón, najbal som to do pohára, zalial vodou. Tak citronády, tak také 2 ženské, nechcem nikoho uraziť, takého prezretého veku, 50+, tam stáli, pozovali tam ako z časopisu Vogue. Ježiš, barman, vymačkaš aj mne citrón. Si úžasný, ako ho mačkáš. A ja, že bože, úplne som sa tam tak pousmiel. A potom sa tam začali ďalej rozprávať a tá jedna hovorí, že bože, tak by som ho preťahla, nemôžem, lebo zavreli by ma za pedofíliu. Ja som sa iba tak pousmiel a ja, že dámy, ja keby niektorú z vás pretiahnem, tak zavrú mňa za to, že som rozjebal starožitnosť. Typky sa veru nesmiali. Ale pohode, ako sme to zvládli. Takže ak ty alebo ty chcete zrobiť stand-up, stačí vám úplne ísť na také 3-4 mesiace. Určite tam. Musel tam chodiť SBS-kar, pretože o 4:00 tu všetko končí v Nitre, pokiaľ viem, neviem ako to je teraz, to bolo dávnejšie. O 4:00 to končilo, takže všetko nadrbané, chodilo k nám. A musel chodiť SBS-kar ich vyhadzovať, lebo o 5:00 to už bol Zombieland. A o 6:00 dom voskových figurín. Kadejaké pózy, takže odporúčam určite takúto brigádku. V nemenovanom podniku Franky Rock Club. Už ani neviem. Ďakujem. It's gone. Who was left to save us? We mourn. I'm praying for my neighbors.